Takže čaute. Ticho. Pokúsime sa urobiť pokus s električkou, ísť plnou rýchlosťou a nabúrať to do dampera. Možno ma to bude stať aj život, ale sa pokus to stojí. Idem sa rozbiehať, idem 20 km, 30, 50, 80, 100, 120, 140, 170, bože, 175, 178, je to napínavé, idem 200, 203, plná rýchlosť električky, skoro sa vykolajím, držte mi palce. Cicho, natáčam video. To bol môj brat, ospravedlňujem sa za ňo. Idem 103, 203, ty buď ticho. Ticho. Som pri policajnej stanici. Idem veľmi rýchlo. Sa bojím. Ono to ide. Už som pri SFporte. Idem 200 km za hodinu. Je to veľmi veľká rýchlosť. Neviem, čo sa stane. Bože, ja sa bojím. Už ich vidím na mape, ako tam stoja všetci. 4 či koľko sú tam. A už ich vidím zďaleka. Sa bojím, čo sa to stane. Jaj, pomoc. Ja som vyhral. Vyhral som to. Ale tričko je najsilnejšie.